Ja som Lucia. Ja som Vladimíra a toto je náš podcast Mimo záznam. Budeme sa rozprávať o politike, o témach mimo politiky, otvorene a úprimne. Vypočujte si nás. A hlavne nás nenahrávajte. Vítajte pri našom prvom historickom podcaste Mimo záznam. A ja som Vladimíra Marcinková. A ja som Lucia Duriš-Nikolsonová a vítajte teda pri našom historicky prvom, tak je to asi gramaticky úplne najsprávnejšie, historicky prvom podcaste, na ktorý sme sa veľmi dlho chystali a veľmi dlho tešili. Napriek tomu, že treba povedať na úvod, že my sa prakticky nepoznáme. My sme sa veľmi dlho vnímali, Vláďka, v tej politike. Ja som ťa vnímala ešte, keď si prišla s Andreom Kiskom ako mladú okuzľujúcu ženu z jeho kabinetu, ktorá bola zodpovedná za regióny a dosť výrazne som ťa žrala. musím povedať, že hmm, aj kvôli tomu, že ja, veľmi, ja som veľký, veľký, veľký fanúšik, veľká faninka tvojho otca, vláda Ledeckého zo Spišského Hrhova. Takže vnímala som ťa veľmi dlho, veľmi, veľmi citlivo, mi sa mi to páčilo všetko, čo si robila, aj to, že sa venuješ tej sociálnej oblasti, ale my sme sa veľmi dlho nepoznali. Je to tak a vlastne teraz sa vidíme tretí raz a len pred malou chvíľou sme si potýkali. Takže celú prípravu mám ešte vo vykaní, lebo som uh, neočakávala, že tento moment príde pred nahrávaním, ale dúfala som v neho po nahrávaní. Čiže budem to tu teraz uh, obmieniať do našho týkacieho nového módu. A musím povedať, že uh, mňa veľmi potešilo, keď uh, si ma pozvala do tohto svojho projektu. Pre mojich známych a ľudí, ktorí ma dlhodobo sledujú, nebude prekvapením, že s myšlienkou podcastu som neprišla ja. Ja som sa dlho nevedela dostať do tohto nového formátu príjmania informácií do podcastov. Nebola som toho faninkou, už to všetci zdieľali na Instagrame, na Facebooku, že taký podcast počúvajú, hen taký podcast počúvajú a mne to stále nešlo do hlavy, prečo by som v aute mala počúvať hovorené slovo, keď môžem počúvať muziku. Ale nakoniec som tomu prišla na chuť a a podcasty ma naučila počúvať slovenská novinárka Zuzana Kovačič-Hanzelová, ktorá vyrobila perfektný podcast. Volá sa Odsúdený na neúspech a veľmi sa mi to páčilo, bolo to živé, mal to jingle, čiže teším sa, že aj náš podcast má jingle. Ktorý <laughs> má... sme vymysleli pred chvíľou. Áno, pred chvíľkou, ale páči sa mi to. No zároveň uh, ma veľmi potešilo, že si ma do tohto svojho projektu prizvala, lebo ja tú prácu dlhodobo sledujem a myslím si, že Takúto odvahu pustiť sa do politiky som nabrala aj vďaka političkám ako si ty, ktoré boli veľmi autentické, nebali sa hovoriť pravdu, nebali sa ani toho, že tá pravda a spôsob, akým komunikujú, sa nemusí každému páčiť. A ty sama sa nazývaš, e, tak si mi to povedala, trošku kontroverznou političkou, že nesnašiš sa zapasovať do nejakých škatuliek a očakávaní ľudí, ale si naozaj úprimná v tom prejave. A toto ja kvitujem, lebo mne tá pravdivosť a autenticita v politike veľmi, veľmi dlho chýbala. Takže toto je niečo, čo sa ja snažím dávať v tom mojom politickom prejave zo seba von. A aj preto som rada, že dve úprimné ženy, síce odlišné, aj politicky, aj ľudsky, dve generácie, jedna v Bruseli, druhá momentálne v Bratislave, sa stretli za jedným stolom a chcú úprimne hovoriť o tom, čo sa na Slovensku deje a nielen na Slovensku. Otvorene a úprimne to je vlastne také podheslo toho nášho podcastu, pretože tá politika, ja myslím, že politika všeobecne, ale e, e, najmä tá politika na Slovensku je naozaj o takých naučených frázach a floskuliach a o, o veľkých egách a o strojených úsmevoch a o dráma kvínach, ktoré proste odchádzajú z, z koaličných rád, raz sa bavia s tým, potom sa nebavia s tým. A ten, tá moja myšlienka, keď som teda formovala tento projekt podcastu a hneď som myslela od začiatku na teba, bola o tom, že treba ukázať, že my vieme aj spolupracovať a že napriek tomu teda, že sme rozličné generácie, že jedna vníma tú politiku, akože dnes už z tej brúsovskej perspektívy a jedna z tej domácej, napriek tomu, že ty si teraz ako keby súčasťou strany, z ktorej ja som len nedávno odišla a teda povedzme si, že nie úplne v dobrom, hej, Uh, tak, že proste vieme sa dať dokopy, vieme sa porozprávať, vieme spolupracovať, vieme si aj polichotiť, ako sme to urobili v tom úvode, to inak veľmi dobropádne musím povedať. To ma, to ma fascinuje, toto na Slovensku, že uh, my si akože ženy, ale nielen ženy v politike, my si strašne málo lichotíme. Súhlasím. Ja keď som prišla do Európskeho parlamentu a tam za mňou chodili kolegovia, napríklad keď som si dala tie dredy, hej, a teraz za mnou chodili kolegyne, že, že wow, že aké to máš úžasné a tak, a hovorím, táto odo mňa určite niečo bude chcieť, hej, že to už som bola, že podozrievava, že toto nie je úplne v poriadku, že mi takto líchoti. A e, potom som s úlavou zistila, že tam sa toho naozaj nemusím báť, že oni sú proste z tých rozličných kútov tej Európy, sú oveľa viacej same seba sebavedomé, seba vedomejšie, ako, ako naše ženy, by som povedala. A preto nemajú problém pristúpiť ku kolegyni, ktorá je mladšia, staršia, to je jedno. A jednoducho je iba povedať, že dnes super vyzeráš, máš veľmi pekné šaty, máš, máš veľmi pekné vlasy a proste ja ťa fakt uznávam. To sa mi u nás, musím povedať, že asi ani nestalo. Teda s výnimkou tohoto začiatku nášho podcastu. Ja musím povedať, že nielen to vychotenie, ale Celkovo vnímam, že my na Slovensku, my ženy, sme na seba navzájom veľmi prísne. A aj vo vzťahu napríklad ženský volič a žena politička. Často vediem túto diskusiu s mladými ženami, chodím na vysoké školy, na stredné školy a všímam si, že odo mňa ako od ženy političky majú oveľa väčšie očakávania a aj oveľa prísnejší meter, než majú na mojich politických kolegov mužov. A celkovo k tým mužom sme takí zhovievajvejší aj v tej politike a aj tomu Kolárovi odpustíme vlastne ten jeho konzervatívny pohľad na svet v pomer deti, ženy a tak ďalej. A, a pritom, keby Takýto spôsob života prezentovala žena a ešte by sa chcela skrývať politicky za konzervatívne hodnoty, nikto by to neprijal. O tom som presvedčená, že toto by žene neprešlo. A tam vnímam tú pokrivenú optiku, ktorú my máme na ženy, ten naozaj veľký bič, ktorý na seba vzájomne pletieme. Tiež to mali by sme zvolniť, byť si oporou a naozaj sa snažiť dostať do politiky čo najviac žien, kvalitných žien, podotýkam žien, ktoré tam idú s obsahom, ktoré hovoria o témach, ktorým sa chcú venovať. Niektoré sa nejak náhodne v tej politike zjavia rôznym spôsobom, ale naozaj s ženám, ktoré majú plán, čo v tej politike chcú dosiahnuť, lebo ja to vidím priamo tam v centre diania a ty si v politike oveľa dlhšie, takže to vieš veľmi dobre, že tie ženské témy nie sú prioritou. A keď sa bavíme o ženských témach, to nechcem, aby teraz zaznielo. Takže uh, nejak uh, zvláštne, že... že, že že len naše témy, ale tie ženské témy úzko súvisia s ďalšími generáciami, s tým, aké podmienky majú ženy preto, aby vychovávali ďalšie generácie, vplývali na nich, aby boli spokojné a šťastné s tým svojim životom, s kariérou, aby sa mohli podielať na ekonomike. My na Slovensku sme jedna z krajín, ktorá má najnižší počet zamestnaných žien, ekonomicky aktívnych žien. A to preto, že im nevytvárame priestor na to, aby sa už treba pri dvojročnom dieťati mohli zamestnať, nemajú kde dať dieťa do škôlky, alebo aj keď majú kde dať dieťa do škôlky, ale chcú stráviť 3 dní v týždni s tým dieťaťom a 2 dní v týždni v práci, tak u nás je to prakticky nemožné, lebo čiastkové úvesky sú niečo, čo na Slovensku počujeme veľmi málo. Moje kamarátky, ktoré žijú v Švajčiarsku, Nemecku, takmer všetky majú čiastočný úvezok, pracuje jedna kolekárka na 70% v nemocnici, druhá pracuje v detskom centre 2 dní v týždni a ten zvyšok vedia rozdeliť naozaj ako plnohodnotný čas svojej rodine. A toto si vnímam, že toto vnímam, že by sme mali v politike presadzovať pre ženy okolo nás, aby sme naozaj mali, mali miesto pri stole, aby sme boli vypočuté a aby sme dospeli k lepšiemu a kvalitnejšiemu životu pre ženy v politike. Lebo tých mužov, ktorí sa vedia pobiť za svoje témy, je tam dosť. No, to si potvárala veľmi veľa tém. Ja, keďže teda mám vek, kedy ešte moč udržím, ale myšlienku už niekedy ťažko, tak budem sa snažiť tak ako zareagovať svižne, pretože tie papiere, ktoré som, si som chcela nachystať a s tým perom proste tu nie sú na tom stole, takže budem len tak ako naozaj sa veľmi snažiť, aby som reagovala na všetko, čo si pohotvárala. No, poprvé, tá, tá súdržnosť, akože žien, to je, to, je, to, je, to, je, to je obrovská vec, ktorá nám na Slovensku chýba, hej, že a to je aj ten vzťah, akože politička a, a, a ženy voličky. Ja si pamätám, a to súvisie z, teraz táto téma s, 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 tým, s tými pracujúcimi matkami, hej, s tým, či na Slovensku fungujú alebo nefungujú služby pre e, pracujúce matky. Ja si pamätám, keď som rodila toho mojho Kuba, ktorý už teraz bude mať 6 rokov a bola som teda akože tehotná podpredsednička parlamentu a ten Andrej Danko mi tam za tými zatvorenými dverami povedal, že a vy, vy, akože osoba, on ma neznášal. on, on, a, on raz mi chcel povedať, že som akože strašne škaredá, že tak hovorí, že vy, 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 ste, vy ste tak škaredá, vy ste, vy ste, vy ste Harry Potter. Ale povedal to správne, nezakoktal sa, to som akože, veľmi som to kvitovala, no. A tento Andrej Danko proste ku mne pristúpil a povedal, že vy osoba, že vy, vy, keď porodíte, že vy bezprostredne po porode musíte nastúpiť, pretože vy ste podpredsednička parlamentu, zastupujúca opozíciu a vy, keď nenastúpite bezprostredne po uh, tom pôrode, tak vlastne opozícia nebude mať zastúpenie a ja vás nechám odvolať. Hej? tak som si povedala, že no počúvaj ty, Danko, ty budeš tým, tá posledná osoba na svete, ktorej ja dám nejakú zámienku, aby si mňa mohol odvolávať. Tak som vlastne 5 dní po, po, po sekcii, po, po porode toho Kuba prišla e, do práce kvôli tomu Dankovi, aby som jemu dokázala, že proste ty si fakt myslíš, že my toho nie sme schopné, že, že, my nie sme schopné aj odrodiť, aj proste nastúpiť do tej práce a plniť si svoje povinnosti. Ale zaujímavé bolo, že tá vlna hejtu, ktorá sa spustila proti mne. A to boli všetko ženy to boli všetko ženy, ten priemerný vek bol takže 55 plus. To boli všetky tie ženy, ktoré naozaj sú presvedčené o tom, že dobrá matka je iba taká matka, ktorá je 3 roky na, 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 materskej a na rodičovskej dovolenke s dieťaťom. A ja som bola pre nich proste hnusná karieristka, akože svinia matka, ktorej pomaly chceli, aby sociálka odobrala deti, pretože není schopná sa o ne postarať. Ja som dostávala také tony hejtu, cez Messenger, cez všetky sociálne siete, že toto som nikdy predtým a nikdy potom nezaznamenala v tej mojej politickej kariére a pre mňa najbolestivejšie zistenie bolo, že to neboli muži, ktorí mi nadávali, ale to boli ženy. A mm -hmm. želali mi rakovinu, želali mi, aby som zomrela aj ja, aj moje deti. Proste nadávali mi naozaj od, od, od škaredých, rapavých a samozrejme ciganka som ja pre nich, takže ciganky to tak robia, že utekajú od decak, takže toto to, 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 to bolo všade prítomné. A musím ti povedať, že vtedy asi aj vplyvom podľa mňa tých poporodných hormónov. Uh, aj toho, že som tam mala proste to novorodeniatko a ja som rodila tretie dieťa ako 40-ročná žena. Ja, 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 rodím každých 10 rokov, už asi mi to nevychádza nejako, tak už, už ďalšie, ďalšie nebude. Ale to bola pre mňa taká strašná facka a ja som sa tak vydesila, že ja som sa bála chodiť von. Ja som sa reálne bála zobrať ten kočík, do neho toho Kuba a ísť von, lebo ja keď som si čítala, čo sú schopní, akože akých nenávistných komentárov, ja som sa bála, že tých ľudí budem stretávať a že po mne budú plúť proste a že sa niečo stane. Takže môj manžel veľmi dlho chodil sám s tým Kubom von a ja som sedela doma a fakt som sa nevedela spamätať proste z toľkej zloby. no a ešte, ešte keď dovolíš, sa, sa pri tom, že jak ty si hovorila, že tie ženy uh, deti kvóty vlastne, hej, že či ja som teda úplný akože nepriateľ uh, kvót, ja si myslím, mňa to uráža. Ja som kvót. Hej, ano. to je zaujímavé. Ja, lebo ja to beriem, akože ja, ja si rada vypočujem, že ako na to ty pozeráš, uh, ja to beriem tak, že ja by som nechcela byť akože kvótovaná. Že ja, ja, ja to beriem tak, že je aj moja úloha, aj tvoja, aj všetkých nás, čo sme akože v tých verejných funkciách ženy, aby sme urobili ten predvoj tým ostatným a aby sme im povedali, že poďte do tej politiky, není to až také zlé, musíte mať možno akože trochu akcie, musíte, ale že príde mi to lepšie a prírodzenejšie to robiť takýmto spôsobom, ako to kvotovať. Určite je to lepšie, určite je to prírodzenejšie, ale nie sme v tom efektívni, nie sme v tom ani úspešní. Ukazuje sa, že, že krajiny, ktoré sú naozaj úspešné v, rodovej rovnosti a majú rovnaké zastúpenie žien aj mužov vo vysokých funkciách, v politike a tak ďalej, toto je najmä Škandinávia, tak začínali práve tými kvótami a pomaly sa im to pretavilo do toho systému tak, že kvóty už vôbec nepotrebujú, lebo je to tam prirodzenou súčasťou tej spoločnosti. A ak ma toto zrýchli tie procesy, tak ja som za to, aby sa to spravilo takýmto spôsobom, tvrdým spôsobom, aj keď úplne rozumiem argumentom, ktoré hovoria, proti kvótam a rozumiem tvojmu pohľadu na vec. Zároveň si myslím, že slovenská demokracia a slovenská politika si niekedy zaslúži taký trošku kopanec e, zo zadu, aby sa skokovo posunula vpred. A toto považujem za nástroj, akým to urobiť. Ale chcela som ťa ešte doplniť, lebo ja som, ja som zažila tiež situáciu, kedy som po piatich dňoch od pôrodu sedela v parlamente. a Myslím si, že uh, teraz si rozumieme tak, ako si malo, ktoré ženy rozumejú, keď nezažili, čo to je ísť do práce, proste takto tesne po porode, to nie je nič, čo by sme mali veľa byť, lebo ja sa priznám, ani ty, ani ja sme tam nesedeli dobrovoľne. Chceli by sme byť s tým svojim bábetkom, chceli sme proste sa s ním mojkať, stískať, chceli sme mať tú chvíľu pre seba a nie týždeň po porode, mesiac po pôrode, dva, tri, možno aj rok. Ja závidím aj tým mamičkám, ktoré sú tri roky s dieťaťom, majú na to priestor, majú na to podmienky a sú na to stávané, lebo treba na to samozrejme aj trpezlivosť, všetok ten svoj čas venovať dieťaťu. Ja ich obdivujem, tieto ženy. Zároveň viem, že nie som jednou z týchto žien a že tri roky by som nevydržala vlastne venovať svoj čas len dieťaťu, ale nevybrala som si cestu, v ktorej som chcela byť 5 dní po pôrode v parlamentnej lávici, po ťažkom pôrode, nedokázala som sedieť, kolegovia mi prisunuli dve stoličky, aby som aby som vlastne dokázala po tom pôrode, ťažkom pôrode, aspoň ako tak sedieť v parlamente. A ja som tam prišla preto, lebo krátko pred pôrodom som pochopila, že poslankyňa nemôže ísť na materskú dovolenku. Ja som chcela ísť na materskú dovolenku, chcela som ísť aspoň na 3 alebo 6 mesiacov vlastne mimo politiky a byť len s tým dieťaťom a vtedy mi v parlamente povedali, že nebudem si môcť uplatňovať tých pár mesiacov mandát a parlament bude mať 149 poslancov, lebo ja pôjdem na matersku, zoberú mi kartičku, nebudem môcť hlasovať. Stále som presvedčená, že je to protiústavné, ale o tom by musel rozhodnúť ústavný súd. No zároveň v tom čase sa hlasovalo o sprísňovaní interrupcií, o ženských právach a vedela som, že tá parlamentná matematika je taká, že keď tam neprídem, takže to prejde. A ja som tam prišla v čase covidu, kedy mi nedovolili si dieťa zobrať do parlamentu so sebou. Dieťa muselo byť vonku v zime. A môj asistent Jakub Tomišov vtedy so svojou partnerkou kočikovali, kým ja som čakala na hlasovanie, ktoré trvalo 3 hodiny. Bežne hlasovania trvajú 15 minút. Toto hlasovanie sa naťahovalo. Boli tam obštrukcie. Vedeli, že keď vydržia a ma prinútia odísť za tým dieťaťom, že keď si to vtedy odhlasujú, tak bude o jeden hlas menej. Ja som tam sedela a bolo to pre mňa, akože naozaj tríznivé. Je to pre mňa trauma, ktorú si odnesiem z politiky na celý život. A aj toto je jedna z vecí, ktorú, ktorú chcem v politike zmeniť. Chcem, aby ženy, mladé ženy ktoré sa rozhodnú ísť do politiky a zároveň chcú byť matkami, lebo mnohé z nás ten životný sen majú. Nehovorím, že ho musia mať všetky, ale mnohého máme, ja ho mám a ja, ja, ja som strašne vďačná za to, že som matkou. Aby pre nich nebolo demotivujúce to, čo sme zažili my. Aby sa už žiadnej žene v politike nestalo, že 5 dní po pôrode bude sedieť v poslaneckej lavici, lebo niekto jej bude chcieť škodiť a zneužívať to, že práve porodila dieťa a zažíva najkrajšie chvíle vo svojom živote. Čiže snáď je nás tam takých dosť, aby, aby sa v tomto volebnom období podarilo niečo také zmeniť a spraviť pre ďalšie kolegyne v politike. Ja som teda momentálne tiež na takej krížovatke, že či teda pokračovať alebo nepokračovať uh, v tej politike, ale... Je, vieš, ja to tak beriem, ja, mňa to mňa to aj strašne zocelilo, ako keby, že, že ja som si to vybrala dobrovoľne, hej, e, v tej verejnej funkcii človek je tým fackovacím panákom, naozaj. To vlastne, e, odkedy ja vidiem, že von na ulicu a idem kúpiť nejaké základné potraviny, tak vlastne na každom kroku musím byť pripravená, že budem konfrontovaná proste s tým, že som politička. A, či už v dobrom alebo, alebo v zlom. Dobre, takže ja sa, ja sa, naozaj zamýšľam, že čo po mne naozaj v tej politike zostalo. Dobre, nejaké čiastkové zmeny zákonov, ktoré nespôsobili žiadnu reformu. Napísala som reformu pre sociálne vylúčené spoločenstva, z ktorej dnes čerpá aj Európska komisia. Prešli mi odtiaľ nejaké veci do pilotných projektov, ktoré sa pôjdu teraz pilotovať. Uh, mám za sebou nejakú debatu s kaliniakom, ktorému som oznámila, že mu skončila jeho lajna, čo sa ukazuje, že nie je až taká úplná pravda, lebo veď stále nám tu ten Kaliňák vyskakuje a keď nevyskakuje ten starý kaliak, tak vyskakuje ten mladý Kaliniak, Hej? Takže ono to má ešte generačné pokračovanie toto. Uh, no čo ďalej po mne zostalo? Zostali tam na Google moje účesy. Hej, zostali tam... Čo tam ešte zostalo? Zostala ja stopa, preuším, zostala lebo... nekonečná stopa po tom, že som prostitútka z Kanady, lebo proste niekto si povedal, nejaký agent SIS si povedal, že je to OK sfalzifikovať, sfalšovať um, úradný dokument uh, otávskej policie z Kanady. Hej... Uh, čo iná. Cigánka som samozrejme, hej, že, že čo tam po mne zostalo. A teraz buďme ale naozaj že seba kritický, lebo vieš ano, prečo ano. ja som išla do tej politiky? Ja som do tej politiky išla preto, lebo ja som predtým bola novinárka a ja som, reálne som si myslela, že do, dokážem spustiť tú reformu pre tie sociálne vylúčené spoločenstva, že tie rómske osady budú iné. Proste ja som tomu verila, ja, ja som presvedčená, že každý problém má svoje riešenie, ale ja som to nedala, hej. A nebudem teraz hovoriť výhovorky, padla radičovej vláda, neviem čo, akože reálne som, Ale, som to nedoručila. Ja som sa, ja som politika veľa kratšia ako ty a pozerala som sa aj sa v veľkej časti pozerám na ňu tak ako ty, cez výsledky, cez merateľné výsledky, koľko zákonov mi prešlo, koľko iniciatív a tak ďalej, pripomienok a, a veľmi správne mi ľudia okolo mňa hovoria, že nemaj takéto masochistické sklony a nevnímaj tú politiku len cez cez tieto legislatívne milníky, tým, že si bola v politike, si motivovala aj ľudí, ako som ja, ísť do politiky. A ja teraz nechcem uh, robiť nejakú oslavnú ódu na nás dve, lebo to vôbec tak nie je, ale ja som hrdá na svoju prácu, lebo naozaj uh, všetky svoje talenty, ktoré sa mi dostali od z hora, od Boha, všetko, čo dokážem, sa snažím snažím investovať do toho, aby som ľudí presvedčila, že zmeny, ktoré presadzujem, sú dôležité. Snažím sa presvedčiť kolegov okolo seba, aby sa podpísali pod tie zmeny. Nie všetky výjdu, nie všetky moje návrhy prešli a napriek tomu otvorili obrovské diskusie, otvorili tlak na túto tému. V každých novinách sa ma na to pýtajú, keď tam prídem, keď si sadem. Vždy sa vrátia k tomu, či by sme nemali mať, ako všetky ostatné krajiny Európskej únie, v zákone to právo dieťaťa mať pri sebe v nemocnici rodiča. Mali by sme to mať, lebo každé dieťa musí, musí mať pri sebe rodiča v ťažkých situáciách, v, v ľahkých situáciách, nikto nemá právo rodiča a dieťa oddeliť jedného od druhého, ak toto dieťa a rodič nechcú. A, a zatiaľ sa mi to nepodarilo. Dala som to do parlamentu, neprešlo to. Rokujem s ďalšími aby to tam prišlo, aby to prešlo, aby sme to deťom garantovali. No napriek tomu, že sa mi to nedarí, ja vidím, že to spustilo vlnu, ktorá sa možno nedá zmerať politicky nejakým úspechom, ale dá sa zmerať tým, že ľudia o tom hovoria, zaujímajú sa o to, vytvárajú na to tlak. A ja aj keď z tej politiky odídem a, a verím, že minimálne táto misia sa mi podarí, že to doťahnem do úspešného konca, ale aj keby nie, tak som rada, že že sme otvorili tie dvere na nemocničných oddeleniach a že niekto náhlas povedal, že je tam veľa detí samých, bez blízkych, že tam dokonca niektoré deti privezujú obvezom, lebo máme málo personálu a tým, že tam nie je pri tom dieťaťi matka, tak oni sa boja, že to dieťa spadne a tak ho radšej priviažu a dieťa má z toho doživotné traumy. Že toto sú veci, ktoré nikto predtým nehovoril a ja... A ja vidím, že to má zmysel o tom hovoriť a robiť to. A tiež som na seba veľmi prísna, tak ako sa ty na to pozeráš, že, že, toto nevyšlo a toto nevyšlo. Ty si bola opozičnou političkou. Si to mala tisíckrát náročnejšie ako, ako byť v koalícii, ale ani v koalícii to nie je prirodzené, že ty prídeš a povieš, že toto chceš presadiť a presadiš. Nie, je to konkurenčné prostredie a často práve áno, ženy, političky, ti niekedy aj úplne triviálne nechcú pustiť zákon, lebo ti nechcú dopriať ten politický bod. Nechcú, aby to bol ten tvoj taký politický pomníček. A, a to je veľká škoda, mm. lebo mne je úplne jedno, kto sa nakoniec podpíše pod ten zákon, mne je úplne jedno, kto ho podá. Vôbec sa mne byť napísaná ja. Pre mňa je dôležité, aby som mala čisté svedomie, že, že sme to dali spoločne. A, a ja si veľmi želám, aj napriek tomu, že my sme v mnohých ohľadoch veľmi rozdielne ženy, aj názorovo, a to nielen pri kvótach, a ja si veľmi želám, aby som sa takto otvorene, ako sa my dve dokážeme baviť. Napriek tomu, že ja som treba teraz v Saske a ty si zo Saske odišla s ťažkým srdcom a, a ja som veriaci človek, ty uh, si v tomto liberálnejšia a tak ďalej, ja som určite aj konzervatívnejšia než ty, tak ďalej. Napriek tomu tu sedíme, bavíme sa a som presvedčená, že keby sme sa mali baviť o riešenia, na konci podpíšeme kompromis. Najdeme ho, lebo sa chceme rozprávať. Tak to je, to je základ v tej politike, podľa mňa. Um, vieš, ja si myslím, že toto, čo my tu pomenúvame zatiaľ, tak to sú také, také čiastkové veci. Ale akože tá najdôležitejšia vec, ktorú ja vnímam, je, že my tu nemáme politickú a občianskú zhodu na nejakej vízii Slovenska. Hej, že, že, takúto debatu tu nikto nebol schopný otvoriť. Že kde chceme mať my tú krajinu o 30 rokov? Kde ju chceme mať o 50? Toto nás odlišuje od tých krajín, ku ktorým zhliadame. Napríklad aj tým, tých škandinávskych krajín. A... Oni mali proste zhodu na vízii tej krajiny. A preto je tam nejaká kontinuita. Preto tam vlastne aj politickí rivali obrovský, dokážu na seba nadviazať v tých dobrých veciach, hej? Ale Lucia, v tomto, v tomto ti budem oponovať, lebo ja si myslím, že my sme tu tú, tú víziu mali a tá vízia sa vo veľkej miere na Slovensku viazala na lídra. Aj teraz potrebujeme lídra. Nám tu chýba vlastne v politickom priestore jeden človek, ktorý by pomenoval tú víziu, ale ja nechcem nejako glorifikovať pána Zurindu, lebo samozrejme on má svoje politické hriechy, ale napriek tomu si myslím, že on spravil v našej politike, v slovenskej politike jednu geniálnu vec a to je to, že dal Slovensku a Slovakom cieľ, dal áno. víziu. On nás dostal do tej Európskej únie za áno. rekordne krátky áno. čas a zjednotil na tejto myšlienke Nehovorím, že 100% celé Slovensko, ale väčšinu národa a dokonca aj politikov. A potom, potom prišla pre mňa doba temná. A to nie len preto, že sa krádlo, že sa nerobila politika sociálna, ako hovorili, že sú veľmi sociálni a demokraticky. Nič z toho nebola pravda. Oni sa snažili ľuďom zakryť oči pred tými ich praktikami mafiánskymi, ktoré si robili v pozadí. Ale tá doba temná prišla preto, lebo sa zatvorili dvere. Uh, naozaj tie vízii takej tej spoločnej práci pre Slovensko? No to znamená, že ty mi vôbec neoponuješ, lebo ja mám, ja mám presne ten istý názor, hej? To, to, že ja hovorím, že dnes my tu nemáme tú spoločenskú zhodu, tak možno, že som chybne poznamenala, že nikdy Áno. To, to, to beriem späť, lebo to je pravda, že, že za toho mečiarizmu, a ja si to teda naozaj pamätám, ja som bola vtedy novinárka, uh, tá, to Slovensko proste bolo čiernou dierou na mape Európy, ako to povedala Medlin Obright svojho času o Slovensku. A je fakt, že z tej čiernej diery sme sa stali tigrom Európy. Áno. A toto vďaka uh, posledným ešte stále žijúcim lídrom. <laughs> Zurindovi a Miklošovi. Ja tam rátam aj toho Mikloša, lebo oni boli akože perfektný tandem. A teraz akože je veľké priznanie teda z mojej strany, že ja si pamätám, keď sme začínali so Saskou, tak ja som vlastne asi rok pracovala pre Sasku, takže som radila Sulikovi v tej mediálnej oblasti a písala som tlačové správy. To bolo vlastne rok 2009 asi 2009 išlo sa do volieb, hej, v 2010 boli voľby. A ja som písala Sulikovi tieto tlačové správy e, o tom, ako tu treba po tých dinosauroch e, Zurindovi už len otvoriť okno a vyvetrať hej. A musím povedať, že spätne sa za to, neže hambím, ale, ale hovorím, že to bola obrovská chyba obrovská chyba, obrovská akože nepochopenie tej situácie a, a, veľmi taký naivný pohľad, lebo ja som vtedy verila, že my tých lídrov doručíme, hej? My teda, Saska, hej, moderná, liberálna strana, že ich doručíme, že nám tu nejaký vyrastú. a dnes po tých rokoch 2022, 12, po 12 rokoch musím povedať, že sa hlboko som sa mýlila. Pretože my sme žiadneho lídra nedoručili a tým posledným naozaj žijúcim dinosaurom, lídrom zostáva ten Mikuláš Zurinda. Tak ja len poviem našim poslucháčom, že sme si na seba pripravili takú kulehu a, a to niekoľko otázok, ktoré nás jedna o druhej zaujímali a nemali sme ich zodpovedané, alebo sme ich nevygooglili a možno aj vygooglili a chceme počuť odpoveď takto live. A teraz si tieto impertinentné, aj menej impertinentné otázky ideme položiť. Takže no. uh, Lucia, ty si mi viackrát prizvukovala, že mám byť na teba tvrdá, tak začnem ja? No prosím ťa, začni ty, lebo na teba sa nič zlé nedá nájsť. Takže to... <laughs> Slavo si hľadala. No páč. Ale tak ako som povedala, pri príprave si mi hovorila, že neboj sa byť na mňa tvrdá, že si na to v politike zvyknutá. No a mňa to trošku vyrušilo. Ja som si povedala, že či nie je čas na iné štandardy komunikácie než takéto tvrdé. A preto moja prvá otázka, či si takýto hašterivý typ, či si uh, fanúšikom konfrontácie alebo skôr takého pokojného vyjednávania. No, uh, akože to ide vekom, musím povedať, a asi skúsenosťami. Teraz ten Európsky parlament ma tak akože strašne skľudnil, lebo tam naozaj sa ľudia akože takom ako polonahulenom stave so sebou rozprávajú. Teraz to v dobrom hovorím, hej, že že sme taký kolm. taký zen že, parlament. Áno, zen parlament, akože vymieňame si tie argumenty. Tam vrchol vzrúša je proste, keď sa postaví niekto z ID, ktorý by chceli samozrejme rozvrátiť celú Európsku úniu a proste buchne do stola a niečo povie a my všetci pískame proti tomu a buchame po stoloch a to je akože strašné vzrušo. Um, takže ja som sa tam veľmi tak akože skľudnila, stal sa zo mňa normálny človek, ktorý akože sedí, nevstá, akože vymieňa si pokojným hlasom tie argumenty, dokonca poďakuje protivníkovi teda za to, čo povedal, s čím ako hlboko nesúhlasím, hej? ale poďakujem sa a za tento názor, ktorý som si veľmi rada vypočula, ma obohatil, ale ja si myslím akože niečo iné. Takže uh, áno, stáva sa zo so mňa takáto, akože dá sa povedať, rádoby nudná um, pani politička z Bruselu. <laughs> <kým> niekedy mi ľudia píšu, že no jasné, ty si najmudrejšia, ty máš patent na rozum a tak, no lebo tam sa toľko rozpráva, tam sa toho človek toľko dozvie, že ja si niekedy akože myslím, že možno by som si to mal dať aj patentovať. No, a tak a, a zaujímavé, že toto hovorilo vždy o mne Sulik, že proste ty si taká, akože teba by som doma nechcel mať, že to, akože ty si katastrofálna žena. A to preto, že ja som ho kritizovala, lebo mne sa tisíc vecí na Sulikovi akože nepačilo, hej že proste čo, čo rozprával, akože čo vypúšťal do médií, vždy niečo pokašľal, vždy, keď tá Saska mala perfektné preferencie, on urobil niečo, čím to akože úplne pokašľal, hej. A samozrejme, ja som strašne citlivá na ten, akože, proputinovský tento. Ale máš aj iné otázky Jazyk... na mňa, ako Sulika, áno? Sulika tu nemám vôbec, hej, absolútne ma nezaujíma, ináč. Ale... Ale to, to som povedať, že on fúr, že ty si taká haštri, haštrivá, že teba by som nechcel mať doma. No a musím povedať, že u nás doma je to tak, že my sa s mojim mužom, týmto novým mužom, teda už, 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 by, už akože by lebo už, uh, už, som akože v 2012 som sa spoznali, takže to už je že 10 rokov. No ja vám poviem akože úplne úprimne, vy všetci, čo to počúvate, že a tebe Vládka, že my sa nehádame, ale že my sa že vôbec nehádame. To je krásne. Že my sme mali možno, že zo pár takých ostrejších, že ja som sa akože ofúčala, odišla som do izby a on tam potom za mnou prišiel a proste sme si to vydiskutovali a že my sa fakt nehádame. Máme krásne podelené proste domácnosť, starostlivosť o deti hrozne mi pomáha a proste máme jedno harmonické manželstvo a milujem ho najviac na svete a tak a tu máš súlik a toto tu vidíš, že si sa strašne vo mne milil. <laughs> Tak to rada počujem, že, že, je to tak. Ja som veľkým fanúšikom harmonických manželstiev a tiež takým jedným prispievam. No a to na to nadviažem hneď, že ja si to neviem predstaviť, že vy máte vlastne manželstvo na dielku. Že ja si to, ja som nad tým rozmýšľala, že to musí byť také ťažké. Ja, ja keď odídem na služobku a som bez mojho muža, ja neviem záspať. Reálne neviem záspať. Ja, ja si to neviem predstaviť, že ako fungujete. Takže Vládka, ako sa to dá? Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké pre dvoch milujúcich ľudí, ktorí naozaj túžia byť spolu. Je to veľmi ťažké. A zároveň tým, že sa naozaj máme veľmi rádi a rešpektujeme sa, presne vieme, koho sme si zobrali. Ja viem, že som si zobrala človeka, ktorý ani jeden deň vo svojom živote uh, nebol ofúčaný pre to, čo robí, nemal v sebe nejakú lenivosť ísť na tréning. On je schopný, včera mal tri tréningy, ráno o 6. vstal na box, potom išiel na ľad a potom si ešte dal jogu. On miluje šport, miluje, čo robí. Naozaj je to veľká súčasť jeho osobnosti. A on tiež vie, koho si vzal, že Vladimíra Marcinkova, predtým Ledecka, že to nie je osoba, ktorá dokáže žiť jeho život, ale potrebuje vlastný život, vlastný príbeh, tvoriť si ho, byť toho pánom. A v tomto životnom období sme to zvládli zladiť jedine tak, že on je v Čechách a hrá v týme, ktorý mu vyhovuje a ja som v Bratislave a hrám tiež v týme, ktorý mi vyhovuje. A stojí nás to veľmi veľa kilometrov, veľmi veľa času v aute, kedy cestujeme jeden za druhým a naozaj tie chvíle, keď sme spolu, sú neskutočne vzácne. My sme stále zamilovaní, stále máme pocit, že každý deň je pre nás ako keby nové rande, lebo my sme ešte rutinu nikdy nezažili, sme na to nemali priestor. No a klamala by som, keby som nepovedala, že sme kvôli tomu mali aj ťažké rozhovory, že sme stali aj pred ťažkými rozhodnutiami, či sa takto dá žiť, ako dlho. A vždy sme si povedali, že keď dvaja chcú, tak sa to dá, a veľmi si želáme, aby to už netrvalo dlho, že sme odlúčení. A pre mňa možno, možno aj toto je taký dôkaz toho, že to naozaj v tej politike, myslím úprimne, a veľmi mi záleží na tom, aby to tam malo zmysel. Lebo ja do tej politiky investujem čas, ktorý by som mohla tráviť s mojim mužom, s mojou krásnou rodinou a napriek tomu som tam a snažím sa presadiť veci často, často s ľuďmi, ktorí tým časom tam márnia a nemyslia to úprimne a bránia logickým iniciatívam. Čiže ja naozaj chcem, aby ľudia videli, že nevšetci všetci politici sú rovnakí a niektorí sú schopní naozaj aj veľké osobné obety preto, aby to na Slovensku bolo lepšie. A nehovorím, že budem tejto obety schopná dlho, lebo už teraz je to pre mňa veľmi ťažké. Ja túžim aj po druhom dieťati a ja neviem úplne, ako to zladiť. Uh, mať dve deti, muža ďaleko a politickú kariéru, čiže v nejakom momente uh, už to nepôjde tento vzorec ťahať ďalej. Ale, ale zároveň som chcela ľuďom dokázať, že mi na nich takto mimoriadne záleží, že sme to dali a zladili sme rodinu, politiku a šport týmto spôsobom. Mm -hmm. Víš, ja si myslím, že my veľa rozprávame akože o tej politike, ale ja si myslím, že všetko, čo za to stojí a čo chceš v živote dokázať, proste všade musíš platiť nejakú daň. Za všetko musíš zaplatiť daň. Akože v tomto... Sa, sa to nedá ako keby bezbolestne. Každý musí strádať, aby mohol naplniť niečo, čo má pocit, že je veľké a dôležité. A myslím si, že toto, keď nás počúvajú ľudia napríklad z mimovládok, hej, alebo aj, aj ľudia, ktorí sú v, v manažerských funkciách, akože keď nás počúva tá zdravotná sestra, ktorá maká proste na niekoľko smien bez oddychu, bez, bez dovolenky a ešte k tomu je samoživiteľka a doma ju stále čakajú dve nezaopatrené deti, ktorým susedia nosia jedlo. Že Uh, aby to nevyznievalo tak, že my tu teraz vňukáme, lebo tá politika je taká Presne, ťažká, tak. pretože tam vonku sú profesie a ľudia, ktorí každý proste v tom svojom živote chce niečo dokázať a platí za to strašne veľkú daň. Ano. A ja, si, ja, ja sa nad tým často zamýšľam, že ja si myslím, že... Keby sme my všetci, čo teda máme nejakú, nejaký sen, nejakú víziu, proste niečo, niečo chceme dokázať, pre koho je tá práca dôležitá a chce ju odviesť najlepšie ako vie, keby sme tu daň neplatili, tak potom uh, ten cieľ by nebol taký významný, aký je. Hej. Že um, proste asi niektoré veci v tom živote sú tak, ako sú a... Ne, neoplatí sa veľmi sa proste pozastaviť nad tým a, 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 a rozmýšľať a hovoriť si proste, že aké to je ťažké, že ja obdivujem ľudí, ktorí sa dokážu proste zakusnúť a, a teraz ísť a, a proste veci, veci prispôsobovať akože počas toho chodu, pretože tam pred nimi je proste nejaké to svetlo na konci tunela, ku ktorému sa potrebujú dostať a... a a, v, no a teraz som sa tak zamotala ja ťa a rozcítila, ale vieš, o vieš, čo som tým chcela povedať, Viem, že hovoríš. všetci platíme nejakú daň, lebo máme pocit, že to, na čom robíme, to, to má zmysel a to má tá zdravotná sestra, to má tá upratovačka v tej nemocnici, ktorá si robí poriadne tú svoju robotu a, a, a není to jednoduché, že není to proste len tá salónna politika, by som povedala. Človek sa o tebe kadečo dočíta, niečo si už spomenula, ale ja som sa dočítala od tvojich politických oponentov, ktorí ťa už nazvali prostitútkou, agentkou tajných služieb CIA, hermafroditom, toto ma veľmi, akože, to sa mi veľmi nepáči, že používali ten narratív, že cigánočka, to, to, to naozaj, to ani sa Takže to, môže byť a cigánočka nie. Nie, lebo ja naozaj akože veľmi citlivo vnímam keď niekto náraža na nejakú etnicitu ako keď sa rozhodnem byť prostitútkou, tak som sa rozhodla byť prostitútkou. Nie vždy, no. ešte existuje Áno, sú aj hej, Ale toto všetko som sa o tebe dočítala, že tvoji oponenti si o tebe myslia, alebo hovoria a tak ďalej. No a mňa zaujíma, prečo si z toho spektra politikov vybrali teba čím to podľa teba bolo že vždy si vzbudzovala u tých oponentov taký záujem, že ti uh, venovali toľko pozornosti, toľko uh, týchto zletlých myšlienok a svojej kritiky. Že čím si myslíš, že si taká výrazná? No, uh, pozri, akože ja som ja, ja som výrazná. Hej, Celý život som bola výrazná. Už keď som bola na základnej škole a proste všetci niečo robili a keď som to robila aj ja, tak akože mňa si tí učiteľia zapamätali, že akože bola som výrazná v tom dobrom aj v tom, aj v tom zlom. Proste mám tvár, ktorú si človek zapamätá. Hej? Ja naozaj sa neschovám. To... to... Proste je veľa takých ľudí, ktorí hej, aj v, sú vo verejných funkciách a chodia si tými ulicami slobodne, lebo prakticky ich nikto nespozná, ale ja nemám to šťastie, nikdy som ho nemala. A vždy som v ľuďoch vzbudzovala akože nejaké emócie, či už... A to, toto, je, toto, je, to, že ja som kontroverzný politik, že ja som buď vzbudzovala akože veľmi pozitívne, alebo teda veľmi negatívne. až veľmi málo ľudí, podľa mňa, ktorí majú na mňa že neutrálny názor. Mm -hmm. Takí podľa mňa ani neexistujú. No a, a je to výhodou v politike alebo nevýhodou uh, byť zapamätateľný? Tak podľa mňa je to výhoda. Podľa mňa je to výhoda, ako pre voličov je to určite výhoda, hej? že ste proste zapamätajú a... Mm, a tak. No, samozrejme, potom to vzbudzuje tie hejty, ktoré dostávaš, uh -huh. ale hovorím, že to je, to tak je, proste, to tak je. Poďme kultivovať spoločnosť, to je beh na strašne dlhú trať, ale kým sa to nestane, tak jednoducho to tak bude, že budeme schytávať tie hejty. A v trestnom konaní s tým nič nerobia, mne sa vrátilo toľko vecí, že dovidenia, mne sa výhrášky, akože vrátili jednu riešili, kde chalan proste sa obliekol do maskačov, odfotil sa z AK-47, že po mne akože striela, napísal mi k tomu strašne škaredý sprievodný text, proste, ako má chytí a čo všetko so mnou bude robiť, aké hrozné veci. To som dala orgánom činným v trestnom konaní a tam to bolo vyhodnotené ako priestupok. A to preto, lebo my máme tak postavený zákon, že politik ako verejne činná osoba musí zniesť oveľa viacej ako bežný človek. Takže to, s týmto sa mi to vracia od rôznych vyšetrovateľov. Čo ti poviem k tej prostitútke, tak to akože ma zabilo, lebo to bol normálne taký skrachovaný agent uh, SIS, chcela som povedať, že CIA, ale to tam ešte nie sme, uh, SIS a úplný chudák proste, ktorý už nemal čo jesť, tak ho proste najali, akože ja si osobne myslím, že SNS a vyrobil na mňa jednu akože škaredú uh, kampaň diskreditačnú, kedy teda akože podhodil ten sfalšovaný dokument, že som prostitútka. To bolo veľmi nepríjemné, lebo to malo strašne veľa zdieľaní. Mm -hmm. Kanadská policia to dementovala, vydali normálne dementy, že toto je proste falzifika, že toto absolútne, že nefigurujem ja nikde, že teda naozaj mm -hmm. som nebola prostitútka, lebo oni, ma, oni mi ešte hovorili, že som bola šéfka gengu a ja som ešte aj deti obchodovala na prostitúciu v tej Kanade. Bol to kreatívny Siskar. To bol kreatívny Siskar, akože strašne zlodejiteľ po anglicky, lebo tie chyby, čo tam robil v tom texte, to bola že katastrofa. No a teraz o, o, to malo strašne veľa šerovaní. To bolo, že to bolo že tisíce, to bolo už desať tisíce, pretože to bola smršť to proste. No a teraz od všade mi začalo chodiť tý hnusná šlápka, tý chodná do Kanady, akože šlápať, bla, bla, bla. Ale čo ma dorazilo, je, že poslanec Marček, ex-poslanec dnes, hej, ten, ten, ten proruský troll, vypatlaný, si zorganizoval v, v budove Národnej rady tlačovku. Mhm. kde o mne povedal niekoľko vecí. Poprvé, že teda ho veľmi prekvapilo, že tu už máme aj dôkaz, že ja som prostitútka z Kanady. Po druhé, že ja som psychiatricky chorá osoba. On má na to nejaké potvrdenia. A po tretie, že som nikdy nechodila na gymnáziu metodová, lebo on tam vykonal poslanecký prieskum. On sám si povedal, že on ide na metodku a proste v živote som tam nechodila, takže on ma išiel o tomto presvedčať. A tam normálne teatrovka to vtedy hrala naživo. Tak toto ma naštvalo. Toto ma fakt naštvalo a som podala trestné oznámenie. Trestné oznámenie predstav si vyšetrovateľ mi vrátil, že skutok sa nestal. Vieš prečo? Lebo že normálne tam napísal ten vyšetrovateľ, a to bolo ešte v časoch, keď mali zviazané ruky, normálne tam napísal, že, že toto on zastavuje, lebo že tomuto nikto priemerne inteligentný nemohol predsa uveriť. A ja hovorím, že pán vyšetrovateľ však posledný z Marček a teda sme tam 150, tak asi sme ten výkvet tej spoločnosti, nie? tak by sme mali byť akože nadpriemerne inteligentní. Že poslanec Marček tomu uveril, a ja mám na to dôkaz, že on tlačovku proste. Nie, toto zrušili, ale je tam stále žaloba. Predstav si, že ja som tú žalobu dávala v 2000... Ko, ja kto? som sa Ešte bol... nikým nikdy nežalovala. Počkaj, no a ja som, toto je jediná žaloba, ktorú som dala na tohoto Marčeka nešťastného. A iba ešte není ani vytýčené prvé pojednávanie, hej? Ešte si mm. len dopisujeme, že teda akože medzi sebou tie pingpongy, ale toto dotiahnem do konca, lebo toho Marčeka, akože to proste a za ja to všetko, teraz všetko, že áno. to ti poviem, toto, v tomto som pitbull, toto dotiahnem do konca a bude akože Krvácať, nie, nie dos, doslova, ale akože v tomto ten Marček za to zahen zaplatí. Ja ti rozumiem, lebo... Lebo takéto... toto ma fakt dvihlo, akože zo stolička. Áno, ja ti rozumiem a takéto krivdy, ktoré sa šíria priestorom a o sebe som kade čo počula, strašne to človeka zamrzí. Lucia, ja mám jednu otázku na teba, ktorá bola úplne prvou otázkou, ktorú som si napísala, keď som sa pripravovala na tento náš duel. A tá ešte šťast Gorili, Gorily, keďže v nej mal významné miesto vlastne v celej tejto historickej kauze. Mal tvoj bývalý manžel vtedy ako novinár, investigatívny novinár, ktorý, ktorý prišiel s tou nahrávkou. A mňa zaujíma, že ako to ovplyvnilo tvoj život. Už ste vtedy neboli manželi, ja to si nepamätám. Boli, neboli, neviem. A aký to malo vplyv na deti? Ako si to prežívala? No, to bolo zaujímavé obdobie, vtedy sme ešte boli manželia s Tomom Nicholsonom a on to priniesol vlastne tie prepisy. To nebola nahrávka, to boli prepisy vlastne tej, tých nahrávok, ktoré vznikli vlastne v tom, v tom konšpiračnom byte na vázovovej. Tie prepisy boli úplne že od slova do slova. A však ja som bola vtedy vlastne tuším už potom po ako po aktívnej žurnalistike u mňa, ale mala som firmu na krízovú komunikáciu a mediálne poradenstvo a strašne citlivo som to vnímala a proste to, keď človek sa do toho začítal, hej, zrazu sa mu to odkrylo, proste to celé bahno o ktorom my sme akože čiastočne tušili, ale my sme nevedeli, že proste, že aké to obrovské, aké to je masívne a teraz tam vyplávali všetky tie mená, akože z tej gorily, tak e, s mnohými ľuďmi to vtedy Tom konzultoval, okrem iného aj s Ernestom Walkom, a teda ten ho upozornil na to, že e, to je časovaná bomba, tá vec, hej, že to je strašne nebezpečné, že to uniklo, že to je strašne nebezpečné, že to má doma. Tak my sme vtedy, to bolo tak, že my sme fakt prvýkrát pocitili taký nefalšovaný strach, že sa nám môže niečo stať. My sme tie spisy prekladali proste z jedného miesta, z domu do bytu mojej babky, potom sme to preložili zase niekde inde, akože ono to takto putovalo. A pamätám si, že Tom dostal nejakú sms myslím vtedy, že sa chystá nejaká akože k nám, pretože sa roznieslo posiske, že unikli tie nahrávky, respektíve tie prepisy. A to sme sa reálne bali o nášho Syna, syna, ale to bola aj Lili, tuším už na svete. A vtedy sme riešili proste, že kánu dáme spať, že či do skrine, alebo že keby náhodou prišli, že, že aby sme ochránili tie deti. Bola to, ako úplne detaily si nespomínam, lebo takéto veci ja prirodzene výtesňujem, ale bola to strašne nápetá situácia a ja som mu iba stále hovorila, že Tom, ty to musíš pustiť von, lebo ja som sa bála, že ho napríklad niekto vytlačí z cesty, že keď sa my sme bývali v Júrii pri Bratislave, že ho niekto proste vytlačí z cesty a nikdy sa nepríde na to, že prečo sa zabil v tom aute, hej, akože mňa napadali rôzne scenáre samozrejme a stále som mu hovorila, že ty to musíš dať von, lebo kým to máme, a není to vonku a vieš o tom vlastne iba ty, ty si strašne zraniteľný, hej? A my všetci, čo tu bývame s tebou, teraz s tebou, Takže na tom som strašne nastojila, aby čo najskôr proste on o tom napísal, aby to uzralo svetlo sveta, lebo potom už som mala pocit, že, to ne, že nebudeme taký zraniteľný. Keď to už bude vonku, už o tom nebude vedieť proste len Tom Nicholson, ale už o tom budú vedieť všetci. Rozumiem. Takže bola to veľmi nepríjemná situácia a bolo to fakt prvýkrát, čo som sa ako naozaj bála, lebo my sme predtým robili ako investigatívni novinári rôzne témy spolu. Aj také, že obchod so zbraniami ja neviem čo, ale toto bolo také, to, bol, to naozaj bolelo, no. A taká posledná otázka, ktorú, ktorú ti chcem položiť, lebo myslím si, že ľudia, ktorí si to zaplí, si to tiež kladú, túto otázku. Budeš pokračovať v politike, aj keď ti skončí toto funkčné obdobie v Európskom parlamente, prípadne na ktorej kandidátke? <laughs> No, som na takej kryžovatke, hovorí mi moja poradkynia teda pre média, alebo ako to na nazvať, proste dievča, ktoré na tomto so mnou spolupracuje na tej komunikácii, že aby som ako nedávala také vajatavé odpovede, hej, že, že proste novinári, však ja to viem, ako bývala novinárka, že majú radi, radi také priame odpovede na otázky. Ale ja fakt neviem. Keby ja som musela klamať, keby som povedala hej, niečo priame, lebo ja nie som rozhodnutá. Nie som rozhodnutá, že odchádzam z tej politiky, pretože stále ma tam drží to, že podľa mňa tá krajina sa rúti niekam, kde ju úplne nechcem vidieť a ešte stále mám nejaký výtlak, ktorým by som mohla pomôcť tomu, aby, aby niekomu proste, hej, či už nejaké jestvujúce strane, alebo proste niečomu úplne novému. Uh, sú okolo mňa ľudia, ktorí hovoria, že by bolo dobré ísť do nejakého nového politického projektu, aj máme nejaké čísla na to a proste nejaké, nejaké merania sa už ako uskutočnili, tie čísla vyzerajú celkom dobré, ale nechcem založiť ďalší nejaký politický plankton, hej. A úprimne, ja sa necítim byť ako líder. No a potom je tu tá druhá časť, akože odísť úplne z tej politiky, teda vykašľať sa na to robiť niečo pekné a kreatívne. A tam mám milión nápadov, to mám, budem mať veľmi, akože, život je krátky na to, aby som naplnila všetky svoje nápady. A stále sa pohybujem akože medzi týmito dvoma mantinelmi. Máme podobnú dilemu. <laughs> Pozri, koľko nás to spája. Dobre, Vláďka, a teraz ja do teba, no, hovorím, to, to je strašne ťažké na teba niečo proste nájsť. Tak... Um, mala si dať Veronike kosmusku. Dobre, toto, toto sa ťa opýtam, že, že príď aj na tie kabelky drahé, <laughs> že uh, dostal sa mi, dostalo sa mi video, um, to teraz nie hrozne, teraz čaká, že aké video sa mi dostalo. Yes. Že... Určite ho Matovič. Áno, presne no. tak. A dostalo sa mi normálne video od Kovačič Hanzelovej, teraz sa jej debaty, rozhovory. Áno s Hanzolovou, no a tam ja som sa vypočula, myslím, že to bolo to tvoje posledné u nej a tam si mi prišla taká strašne unavená, akože taká bez, bez života taká, že pri tých odpovediach som mala, lebo takto keď ťa vnímam tak cítim v tebe ten život, hej že ty ho máš podľa mňa, ty klámaš výzerom že ty ho máš ďaleko viacej v sebe ako, ako, ako vyzeráš lebo vyzeráš tak etericky trošku, hej, ale podľa mňa naozaj, že si pevne nohami na zemi a proste ideš si svoje, páči sa mi to, ale v tom rozhovore si na mňa pôsobila taká akože rezignovaná z tej politiky, proste, že taká natoľko znechutená, že ako keby tam už chýbal ten drive. Musím sa priznať, že ten rozhovor naozaj vznikal v čase, kedy som bola veľmi unavená z politiky. Prechádzala som si 8 mesačným bojom za jeden úplne triviálny zákon, aby každá žena mohla mať pri pôrode pri sebe sprevádzajúcu osobu, lebo verejná ochrankyňa práve ešte profesorka Patakiová robila prieskum, z ktorého vyšlo, že vlastne u 30% rodiacich žien to nie je na Slovensku normálne, že majú pri sebe blízku osobu, hoci vieme, že to pomáha tým pôrodom, znižuje to stresový faktor a tak ďalej, tie pôrody, aj, aj deti majú lepšiu kondíciu, keď tá žena tam nie je sama je v komforte. No a ja som si myslela, že toto, s týmto nemôže mať nikto problém. To je rovnako ako tie deti v nemocniciach. Dajme do zákona, nech môže mať každé dieťa pri sebe sprevádzajúcu osobu v nemocnici. Veď to je úplne triviálne. No a na, naopak majú s tým problém politici. Veď mi to prvý raz neprešlo, keď som to dala do parlamentu. No a teraz druhý raz tie ženy pri pôrode, aby mali pri sebe sprievod, som vyjednávala 8 mesiacov. Bola to tortúra, bola to šikana politická. Môj otec, s ktorým som v politike, mi hovoril, že sa mi čuduje, že som to nevzdala. Lebo stále, keď som prišla s novou analýzou, s novým súhlasom, či z ministerstva, či od nemocníc, či od uh, hlavného ginekológa, stále prišli s niečím, že a ešte, ešte sestier, ešte potrebujeme, aby ste to vyjednali so sestrami. A ešte potrebujeme, aby sa k tomu vyjadrili porodné asistentky atď. a tak ďalej. stále to oddalovalo, kým mi ten súhlas dali. A ja som bola veľmi unavená z tých vyjednávaní, lebo alebo poznáš to. Mm -hmm. Keď sa máš baviť s 34 nemocnicami, tak samozrejme, že sa tam nájde nejaký jeden expert, ktorý ti povie, že nie a teraz ho prehovára a ja vysvetuje, ja hovorím, mu, čo sú ľudské práva. No je to veľmi zložité. Takže mňa táto cesta veľmi unavila tých 8 mesiacov boja za triviálnu vec. A často som si na tej ceste kladla otázku, prečo ja musím za triviálne veci, za naozaj veľmi jednoduché, rozumné nápady bojovať, keď sú tu veci, ktoré sú oveľa zložitejšie na vysvetlenie, napríklad teraz sa venujem také analýze toho, čo musíme spraviť, aby sme tu nemali rodiny bez domova, nie že jednotlivcov bez domova, my tu máme rodiny bez domova. V Košiciach je ich okolo troch tisíc tých, ktorí sú v bytovej núdzi a tam oveľa komplexnejšie potrebuješ riešiť túto tému s, s ministerstvami niekoľkými, nielen s jedným. ja by som veľmi rada venovala svoju energiu tejto téme, ale Nemohla som, lebo som 8 mesiacov prehovárala ľudí o úplne simplicitnej veci, ktorá je podľa mňa každému jasná v celej jej šírke. No a práve vtedy, keď človek investuje ten čas, tých 8 mesiacov, do niečoho, čo považuje za, za jednoduché, a na druhej strane má malé dieťa, ktoré ho potrebuje a odchádza od neho a na druhej strane vidí len prekažky a neschopnosť presadiť veci, o ktoré mu ide, tak si klade veľa otázok. A to bolo pre mňa to obdobie, kedy som naozaj mala chud so všetkým seknúť. Mm -hmm. No a ďalším faktorom je, keď to bol rozhovor Zuzany Kovačič-Hanzelovej, že ja mám zo Zuzany veľký stres. Čiže ja som vždy v rozhovoroch s ňou veľmi strnula a sú to podľa mňa moje najhoršie rozhovory, čo dávam práve jej lebo z minulosti sa so Zuzanou poznáme, aj vždy to v tom rozhovore povie a ona je dobrá novinárka, ona chce byť tvrdá na každého a myslím si, že na tých ľudí, ktorých pozná, chce byť ešte tvrdšia, aby bolo jasné, že nikomu neprihrieva polievočku a, a pri nikom nerobí výnimky. No a ja, ja. som sa chc chcela skôr opýtať, že či to je také akože celkové vyhorenie, alebo či to bola akože m, tá... Bola to a, Celkové vyhorenie z politiky, alebo či to bola len fáza? Bola to fáza, myslím si, že takých fáz ešte zažujem viacero, ale ale áno, vtedy som bola naozaj so silami na konci. A Pysa, naštěstě... Akože OK, lebo ja mám za sebou ak, aktuálne teraz rozhovor s ňou a bola som príšerná. Bolo to jeden z mojich najhorších rozhovorov, akože mal výsť dnes, vidieť proste o pár dní, ale akože katastrofa, ani ho takže, nechcem vidieť. Myslím si, ma... že ani nenájdem akože odvahu, aby som sa sama na seba pozrela. Ináč sa zaujímavé, že toto ja mám po väčšine rozhovorov, že proste akože je fakt, mňa že veľmi zlý pocit sama zo seba a trvá mi veľmi dlho, kým ja si po, napríklad prečítam rozhovor so sebou alebo pozriem nejaký môj televízny výstup. Mne to trvá strašne dlho. U vtedy, čo som Ja to ani nepozerám. Ja som, ho mal, ja som to mala, že straš, ale to je dobre si to pozrieť, lebo ja viem, že to, to, by dobré. som ti poradila, ako možno skúsenejšia kolegyňa v tomto, že určite s odstupom času si to určite pozri, ano. lebo vychytáš tam hrozne veľa chýb a teraz nehovorím, lebo ty si podľa mňa v tomto ako ja, že tiež ako emócie do toho dávaš, to znamená, vždy to ustriehneš, nefunguje ano. to úplne tak, že ty to teoreticky všetko ovládaš že nakoniec to vypali úplne nejak inak, ale je to pre také postupné učenie sa, akože sama na svojich chybách, je to, je to veľmi dobré. Dobre. Ale... Dobre, odľahčíme to teraz. Ty proste máš rada tie drahé kabelky. <laughs> ja tuto, aby som na teba vyhrabala. Najväčšia špina, ktorú som na teba vyhrabala, je to, že keď si bola ukus, ukysku úradničkou, tak si si kupovala drahé kabelky, Chanel a Dior. A. <clears throat> no a, a dnes je to ako, prosím ťa? A mňa vždy zaujalo na týchto teóriách, že si ľudia mysleli, že som si tieto drahé kabelky kupovala. Ja som si kúpila svoju prvú drahú kabelku, lebo... Teraz poviem jednu veľmi intimnú pravdu z môjho života. Ja som veľmi veľkým fanúšikom seriálov. A ja som vyrastala na dedine z Piskom Posledný autobus z Levoče, z okresného mesta, mi chodil 21.20. A vlastne, ja som veľkú časť tej svojej mladosti strávila pozeraním telenoviel, seriálov a toho, že som sa utekala k nejakej virtuálnej realite. Vtedy fičali rôzne americké veci, keď to počujú moji rovesníci, tak presne vedia, čo je O.C., potom Gossip Girl a tak ďalej. Čiže ja som mala módu ako takú modlu. Proste ja som chcela z tej dediny raz ísť asi niekde na Manhattan a proste byť tip-top oblečená a, a mala som pocit, že toto je proste ten vysnívaný život. No a tak, keď som mala nejaké prvé väčšie brigády a úspory a ja som si žila komfortný život, proste pri mojich rodičoch som nemala žiadne výdavky a tak, tak ja som všetky tie peniaze vždy rozbila na oblečenie. Ja nie som na to dnes hrdá, lebo už sa veľa vzdelávam aj v klimatických témach a tak ďalej, ale naozaj som bola posadnutá nakupovaním. A mala som aj také materiálne sny, že som veľmi túžila mať drahú kabelku a zavesiť si ju na ruku a chodiť s ňou a promenánovať sa. A to som si splnila. A zaujímavé bolo, aký pocit prázdnoty som mala po tom, čo som si ukúpila. Že vlastne a keď som ju poškrabala, tak to ma strašne štvalo, že ja som toľko peňazí dala za kabelku a teraz proste škrábanie cez... nosila som, dodnes ju mám. No a, a potom asi si moji partneri bývali aj všimli, že mám ráda tú módu. A musím sa priznať, že niekoľko takých kabeliek som potom dostala do daru od môjho bývalého partnera a potom aj od môjho súčasného manžela, ktorý má tiež rád módu. A on bol veľmi pozorný už na začiatku našho vzťahu a vždy ma prekvapil proste nejakým darčekom a tak ďalej. Aj dodnes je veľmi pozorný, ale už je rozumnejší v tých výdavkoch. <laughs> uh, jedna vec sa mi k tomu žiada dodať, že strašne ma fascinuje, že ako ženy majú, ako ženy, ktoré akože majú nejakú intelektuálnu úroveň, uh, sa ospravedlňujú za to, že majú rady modu. Um, ano, ano. Hej, že vždy máš pocit, že musíš dodať, že ale teraz akože ekologicky uvažujem a proste neviem čo. Akože ja mám rada módu.

a milujem proste dizajnerské kúsky od napríklad našich um, návrhárok a keď som v Európskom parlamente a mám oslovia kolegyňa, ja som taká hrdá, že môžem povedať tak toto je slovenská návrhárka Veronika Lokajčková ktorá robí proste takéto krásne šaty a keby ste chceli, tak tu je Instagram a rovno jej napíšte, ona vám ich už je, heže. a ja na tom nevidím, že nič Rozumiem. zle. Každý vám nejakú svoju uchylku, akože no a čo? Ja, ja, ja mám dodnes rada. Ja mám z, rada módu. Z času na si čas ja, ja kúpim nejaký dizajnerský kúsok, aj, aj drahší kúsok. Mám to rada, ale... Ja si vôbec nemyslím, že to je povrchné, ale... pretože cez tú modu sa akože vyjadrujeme, hej? Ty si vraj bola vždy floška. je to tak? Bola som vždy floška až do nejakého momentu na vysokej škole. Uh -huh. Akože samé jednotky a proste strašne toto. Strašne mi na tom záležalo. Hej. Strašne mi záležalo na tom, mať samé jednotky, strašne mi záležalo na tom, aby som mala čisté jednotky na vysvedčení. Väčšinou som mala solovku dvojku z matematiky, takže až, až tak sa mi to nedarilo, ale vždy ma bolela tá solovka mm -hmm. dvojka. No a ale na vysokej škole som precitla. Áno. A tam v nejakom treťom ročníku mi prestalo záležať na známkach. A paradoxne naďalej som ich mala dobre, ale už som sa toľko nesnažila. Toľko som sa netrápila. Mm -hmm. Áno, lebo vtedy som... Prvý raz možno v živote bola k sebe úprimná mm -hmm. a som si povedala, že fúha, že ja to právo nechcem robiť. A to bol pre mňa veľmi dôležitý moment. Ja som ho doštudovala to právo, aj som chodila ešte na súťaže rôzne právnické a tak ďalej. Ja som sa vždy rada challengeovala, že z rímskeho práva som nespravila skúšku na prvý raz, tak som išla na druhý raz, ale som sa zároveň prihlasila na súťa, súťa, súťaž v rímskom práve, aby som všetkým dokázala, že veď ja to viem. Mm -hmm. A tú súťaž som vyhrala, aj keď som mm -hmm. opakovala skúšku, proste pre mňa to bolo dôležité sa challengeovať, dávať si prekažky. Mm -hmm. No a, ale zároveň považujem za veľmi dôležité, že som prišla na to, čo ma baví a čo ma nebaví. A ja som si naozaj na tej vysokej škole keď som prešla voľbami do Senátu univerzity a, a prvýkrát som rozdávala letáky so svojou tvárou a prehovárala tých mladých ľudí dookola, že čo chcem spraviť, pochopila, že mňa to šialene nebaví, že ja chcem robiť politiku. Mm -hmm. Ale vtedy, keď som sa pozrela na to politické spektrum, ja som si nevedela vybrať stranu, ku ktorej by som sa pridala. K Sáske som nechcela ísť, lebo som vás mala, že ste rozbili tú vládu, to sa mi nepáčilo, potom nechcela samozrejme smer a tak ďalej, to bolo proste pre mňa úplne nedôstojné. A... A zároveň som mala pocit, že vás nikoho nezaujíma, čo si mladí ľudia myslia. že akože strašne málo mladých tvári bolo v politike. Teraz sa to tam hemží pomerne dosť, ako nováčikmi. A vtedy to vôbec nebolo bežné. A... Vieš prečo, lebo vtedy sme si ešte mysleli o sebe, že my sme tí mladí. <laughs> Vieš, môže byť. To tak je. No, napríklad. Ale, ale naozaj mi chýbala taká mládežnícka politika. Možno aj preto potom, z takéhoto hľadania niekoho, ku komu by som sa pripojila a mohla robiť tú politiku. Som sa prihlásila ako dobrovoľník Andrejovi Kiskovi, keď ja som si naozaj nemyslela, že on môže vyhrať voľby. Ani on si to nemyslel, že môže vyhrať voľby. Všetci sme si mysleli, že sa o to môže pokúsiť, ale že proste výjsť to asi nevíde, lebo ho nikto nepoznal. A tak si hovorím, že nemám čo strátiť, lebo veď nikto ho nepozná, tak uh, nie je v žiadnej politickej strane, tak tam nie sú ani nejaké rizika. A od dva roky na to sme sa mm. ocitli počas volebnej noci vedľa prezidenta Slovenskej republiky. Čiže to bol taký, taký pekný príbeh, ktorý som zažila. Veľmi pekný, hej. Akože to bol asi prvý prezident, za ktorého som sa nehambila, no. <laughs> uh. Uh, počuj, Vlaďka, ale tvoj manžel nemá vysokú školu, má? Nie, môj manžel nemá vysokú školu a to je perfektná A to perfektná sa ako dá historka. toto proste sklobiť takto v takom harmonickom sťahu. Teraz si trafila no. do čierneho, to je moja obľúbená historka s môjim manželom, keď som ho išla predstaviť mojim starým rodičom. No a moja stárka, sme boli na obede, do reštaurácie sme ich zobrali, moja stárka si sadla oproti a pýtala sa. Mm -hmm. A ty chlapče, ty máš jakú školu? A môj muž je hovorí, že no, ja som hokejista. Ja je takže hokejista, ale co robíš? No ja som profesionálny športovec, ja sa živím hokejom. Ja znám, ale co robíš? Ty, jaké máš povolanie? A môj manžel stále tak akože usilovne, že teta, ja som hokejista, profesionálny športovec. A tu jakú ako školu máš na to. No, ja som vyštudoval obchodnú akadémiu. A to je, aký titul je z obchodnej akadémie. A on, a ona hovorí, a môj muž hovorí, že no, žiaden, to je stredná škola. A moja babka sa na mňa pozerala, tá ty taká študovaná a on taký hokejista. <laughs> No, vieš čo, musím ti povedať, že mne to je sympatické, teda aj, veľmi. Ja aj, na toto narážam celý život tiež, že nemám teda akože vysokú ale školu. Ale to som chcela tým povedať, že môj dedo, taký akože slušný, pokorný človek, stále kopal do tej babky, ako to tam grilovala, že vlastne nemá tú vysokú školu. Môj manžel sa aj snažil vysvetliť, že, že vlastne, že je profesionálny športovec a v 16 už hral niekde v Kanade a nerozmýšľal nad tým, čo bude študovať. A, a mne to bolo akože strašne Zaujímavé sledovať, ako u mojej starej mamy, ktorá paradoxne, keď môj otec chcel ísť na vysokú školu, tak mu povedala, že nie, že, že nech ide pracovať, on si robil vysokú školu až po 40. -tke. Tak zrazu videla tú hodnotu v tej vysokej škole pri ďalšej generácii. Že ten prerod, že tá úcta k vzdelaniu, ktorá prišla neskôr, lebo u nás v našej rodine som bola asi prvá, ktorá, ktorá mala vysokoškolské vzdelanie, no tesne predo mnou moji rodičia, ale oni si to naozaj robili v tom vyššom veku. Takže ja som bola šťastná za, za, za túto zmenu v jej mm -hmm. vnímaní a môj manžel bol veľmi zapírený, veľmi sa červenal. Mm -hmm. Ale dodnes, dodnes, sa na tom smejeme. A pre mňa vôbec neurčuje hodnotu človeka to, či má vysokú školu alebo nemá. Ja viem, že sa tu vedú takéto debaty. Aj môj muž niekedy sa cíti taký menej sebavedomý, lebo asi má pocit, že na tej vysokej škole nás neviem, čo naučili, ale my všetci, čo sme si prešli tým, <laughs> tak máme, máme, máme veľkú pokoru k tomu, že vysoká škola ti naozaj uh, nič do hlavy nevleje. <laughs> Ale tak ja si myslím, že niečo predsa len áno, ako ja mám za sebou dva semestre psychológie ja som rada, že mám, ako sa ma to bavilo, ale som potom, terenu, potom som musela potom. Utiec, potom som musela utiecť do toho Bruselu a zabaliť to. V každom prípade pozdravujem manžela, toto bol náš podcast, Aha. lebo čas sa kráti, Máme, máme finito. Uh, tie otázky nakoniec neboli až také tvrdé, trošku sme to náfúkli, trošku sme boli k sebe nežné, ale však toto tým sa tiež ukáza, týmto podcastom, že napriek našim rozdielnostiam vieme byť k sebe nežné, vieme si sadnúť, vieme sa porozprávať, aj zasmiať, aj, aj spolupracovať. No a ja myslím, že ten prvý diel sme takto celkom akože zvládli, že by sme sa ešte potlepkali po tom pleci. Áno, myslím si, že sme to spládli a a aj takto mimo záznam sa dá komunikovať veľmi príjemne. Napíšte nám prosím vás cez sociálne siete, čo ste si mysleli o našom prvom, uh, historicky prvom podcaste. Uh, pretože napokon bez ohľadu na to, čo napíšete, my budeme aj tak pokračovať. Tak? Presne tak. Super. <laughs> Takže všetkým pekný deň.